Ahojte, chcem vás privítať pri novom videu po dlhšej pauze, ktorú zapríčinila moja choroba, mala som nádchu, takže bohužiaľ videá sa mi nedali natáčať. Ale ako vidíte, som nenalíčená, takže zase sa budem líčiť. Ale dnes to bude trošku špeciálne video, pretože nebudem skúšať novú kozmetiku, nebudem skúšať nejakú novú paletku, ale budem skúšať nové techniky líčenia. Ja dosť veľa pozerám videá na YouTube, čo sa týka kozmetiky, na Instagrame a aj na TikToku. A teda na tom TikToku tam nájdete všetko. Nájdete všetko. Podľa mňa TikTok momentálne udáva trendy aj v líčení. To, že tam sa ľudia snažia vymyslieť čo najväčšiu blbosť, najväčšiu bláznovinu, len aby teda sa dostali do povedomia, aby ich ľudia začali sledovať a mali videnia. Takže ja som teda pozbierala 10 takých trendov, ktoré som videla za poslednú dobu. Niektoré som už aj robila, alebo robím, používam a niektoré trendy, poviem pravdu, bojím sa, ako to dopadne. No, reálne sa bojím, ale nevadí, pre vás to urobím, vyskúšame sa to takto na video, predpokladám, že to bude veľmi vtipné video. Takže začíname. A už na začiatku budeme mať tak trošku bizár, pretože momentálne je trend používať toto ako bázu pod make-up, prosím pekne, lubrikačný gel, áno. Už sme dospeli, dá sa to kúpiť každej pomaly v drogérii, v potravinách dokonca, v lekárni, takže áno, dá sa to bežne kúpiť, takže nemusíme sa smiať ani sa tomu diviť. Že ja to teda vyskúšam, je to vlastne, to lubrikačný gel, aha. Vidíte, že ja to nepoužívam. Vlastne lubrikačný gel je na báze silikónu, takže malo by to fungovať. Neviem, čo si mám o to myslieť. Dobre, teda. Je to príjemné, nie je to také hutné trebárs ako silikónová báza od Dermacolu. Samozrejme, mám lubrikačný gel bez vône. Vyrábajú sa v rôznych vôňach. Ale predpokladám, že teraz si túto bázu budem musieť nechať zaschnúť na pleti. Dúfam, že mi nezačne hrudkovať, že som si ho nedala strašne veľa, takže počkáme, kým trošku zaschne. Schnie to pomerne rýchlo, už to začína byť lepkavé. Ono môže to, že je to lepkavé, tak spôsobí to, že vám bude ten make-up dobre držať na pleti. Skúšame. Druhým trendom, dosť taký momentálne, ja si myslím, že skôr je to len na efekt, ale vyskúšam to, je používanie extrémne veľa make-upu na pleť. Použijem tento kvapkatlový make-up od Catrice HD Liquid Coverage. Ja ho veľmi nemusím, pretože mne strašne oxiduje na pleti. Prosím vás, ani toto nerobte, čo robím ja teraz, že sa dotýkam tou pipetkou tváre. Ježišmária. Ale oni si to naozaj dávajú takto. Dobre. Teraz ďalší extrém. Toto poznáte, je to Jade Roller, používa sa to v skincare, keď máte masky alebo nejaké séra na zapracovanie, oni týmto zapracovajú make-up. Podľa mňa to fungovať nebude, ja to mám nachystanú aj húbku, ale samozrejme vyskúšam, začneme teda tu, lebo ježiš, to keby som malovala stenu. Toto je masaker. No a akože tuto sa mám ako vytočiť. Toto niekoho napadlo. Toto reálne naozaj nefunguje, takže to odkladám. A na zapracovanie si beriem húbku od Real Techniques a normálne reálne to zapracujem, lebo toto bolo veľmi zlé.
Vyzerám teraz ako z múzea voskových figurín a ešte sa mi to aj príšerne začalo žmolkať. Ako toto bude veľmi zaujímavé ešte dokonca, keď zistíte, čo ja mám tu pre vás pripravené. Ó, Pane Bože, dobre, ideme ďalej. Tvárime sa, že je to v poriadku, aj na Instagrame sa každý tvári, že je to takto v poriadku, že takto to má byť. Idem robiť kontúry, lebo toto je masaker. Teda beriem tento Butter Bronzer od Physicians Formula. Už mi to nejde ani cez jazyk. Zoberiem si štetec a urobím si kontúry. Momentálny trend robenia kontúry je, ťaháme si tie kontúry až senka ku spánkom, úplne hore. Malo by nám to teda zaručiť taký instantný lifting. Bože, tá pleť vyzerá úplne príšerne. Dobre. Áno, ja chápem, keď sa takto nafotíte, vyretušujete, dáte si 1000 filtrov, preženiete to cez rôzne skrášľovacie aplikácie, tak ono to môže vyzerať dokonale a toto v reálnom živote. Momentálne je dosť virálne používať takúto farbu lícenky, to taká až fuksiová, svetlorúžová, pretože Dior urobil takú licenku, alebo Chanel, každý sa z toho ide zblázniť, takže ja keď som videla túto, ježiš, ale normálne na svetri napadané kúsky, tie omietky, to nie je make-up, to je normálna omietka. Takže beriem si štetec a zase si budem ťahať tie líčka úplne až takto vrchom. Vezmem pekne ešte aj toto sa robí. Fajn, poďme ďalej. Ježiš, ale toto si musím dať dole z nosa, lebo to som trošku prehnula. Tá licenka je viac pigmentovaná, než som čakala. Samozrejme, používa sa aj rozjasňovač. Sice rozjasňovač veľmi nemusím, ale beriem tento od Becky Moonstone. Bohužiaľ, značka Becka už skončila, ale rozjasňovače mali veľmi dobre vyhlásené rozjasňovače. Zoberiem a vlastne rozjasňovač dávam až tesne, ako keby pod oko. A ja som taká konsternovaná z toho make-upu, že ja som si zabudla dať korektor pod oči normálne. Nevadí, ideme na to. Lebo toto ma totálne dostalo, čo sa toto deje so mnou. Beriem si zrkadielko a dávam si korektor, momentálne sa dáva len sem a do týchto miest, čo mám vlastne zabezpečí zase taký lifting. Že ako ste si všimli pri mojich videách, tak ja už takto používam vlastne korektor dlhšiu dobu, že pre mňa to novinka nie je, podľa mňa je to veľmi dobrý trend, jeden z mála veľmi dobrých trendov, čo momentálne letia beauty svetom. Ja si musím tento nos trošku poťukať, lebo som to trošku prehnala. A teda urobíme si korektor. Ono nosí sa to naozaj až tak, že až sú tuto asi také čiary urobené, takže vlastne až takú extra chybu som neurobila. Ja dneska robím úplne všetko naopak. Tam kontúry nezapudrujem. Vidno, že som bola chorá. Dobre. Aspoň to nebude také výrazné. Beriem si teda tento Fixing Powder Vibo. Vedela som, prečo ja si ho beriem. Pretože to je naozaj extrémne fixujúci púder, ktorý keď aj máte zlú farbu make-upu, tak vám to vie krásne stiahnuť a dávam peknú farbu. Takže ja si to teraz prepudrujem. To by som nikdy nešla vonka, absolútne išla na karneval.
No ale pre niečo som teda tá beauty blogerka, takže ešte dúfam, že to nejakým zázrakom zachránim teda. A keďže som si zmazala ten rozjasňovač, takže si ho zanesiem na pršok líčnych kostí, vlastne až kôlku ešte raz. A ideme teraz na ďalší trend, ktorý je konturovanie nosa pinzetou. Akože ja mám dosť tuhú pinzetu, takže ja si to až tak úplne dobre neviem predstaviť, ale nevadí. Beriem si štetec, beriem si bronzer, teda snažím sa roztvoriť si teda špirálu a špirálu pinzetku a takto by som si mala urobiť kontúry na nose podľa tohto. To furt mám zemiak, akože toto bolo podľa mňa zbytočné. Ešte urobím jednu vec, to je, že si zoberiem takýto štetec, zoberiem si teda ten bronzer a zrkadielko a urobím si vlastne kontúru nosa tu na vrchu. Toto sú naozaj také kontúrovacie techniky, keď ma niekto veľmi široký koreň nosa, tak sa to dá krásne zúžiť. Vidíte, teraz už vidno, že ten nos mám reálne zúžený. Takisto potiahnem takýmto štetcom aj takto. A ešte takto. Takto. Teraz vyzerám ako Rudolf. Ten sop Rudolf. Upozorňujem vás, toto, čo som ukazovala, toto kontúrovanie, to sa používa výlučne na fotku, pretože naživo to neskutočne vidno, akože ono to vyzerá takto krásne, teraz nie, keď som naličená, ale celkovo to vyzerá krásne, že už keď sa hýbete, tak už ten nos, ako keby ste mali špinavý, takže nie je to pekné. No, ale ideme ďalej. Nezabudnime si celý tento zázrak púdrový zafixovať. Sa vám zdá, že som to robila príliš dlho. To je ďalší trend, dávať si litre fixačného spreja. Pokračujeme obočím a to je vec, ktorú som vám už ukazovala, ktorú sme si spolu skúšali a ideme si teda urobiť lamináciu obočia. Takže ja mám od Essence tento Strong Pink and Proud Soapy Brow Styler. Navlhčím si to takýmto mistom, ktorý používam teda pri obličení alebo pri skincare. Navlhčím si to. Keď som používala fixačný sprej, tak mi to nefungovalo. Neviem prečo, s týmto mi to pekne funguje. Naberiem si a idem si vyčesávať obočie až tak, ako mi pustí úplne hore. No dobre, teraz sa mi to krásne lepí do tej obrovskej vrstvy make-upu. No, pane Bože. No. Dobre. Ešte strekneme. A vyťahujeme to až... A toto mi nechce ísť normálne hore? By som mala ísť reálne na lamináciu obočia. No tak a toto mi povedzte, že prečo mi toto nejde do hora? Toto je mi jedno peknejšie. A tu? Asi to tam podržím. Milo. No, pravda, že. Dobre, pokus číslo 2. A ideme to teda ťahať ešte raz. Možno som mala málo mydla. Nemala, lebo stále mi to nedrží. Toto už mám s tým mydlom, čo mám na tomto mojom obočí, by som už umila polku africkej dediny reálne a to nechce držať. Ježiš.
A táto toto drží ako priklincované a toto ani za... No, už trošku je. Teraz mi reálne povedzte, ako to vyzerá. Dobre, máme to teda vylaminované. Ideme si to dokresliť. Beriem si moju obľúbenú NYX ceruzku. Ja som sa rozhodla, že pri tomto videu vám všetky produkty, ktoré použijem, vám vypíšem dole do popisu videa. Pokladám, že s tým bude toľko roboty, že budem ešte nadávať na toto moje rozhodnutie, ale aby som vám to tu nemusela pracne všetky produkty ukazovať a hovoriť vám stále... No, vyzerá to lepšie. Hovorím vám stále názvy a odtiene, tak vám to budem teda od tohto videa vypisovať dole. Takisto aj tie ukazovacie videá vám budem... Ježiš, ale ja mám hrozné obočie, no aj vôbec nemám obočie na túto techniku zjavne. Ale nevadí, trend je trend. Ideme s trendami. Obočie by sme teda mali. Máme teda ďalší trend za sebou. Teraz si prídem ako zle opálená panička niekde na Capri. Dobre, ideme teda ďalší trend. Beriem si na to túto paletku od Huda Topaz Obsession. A určite ste už videli také videá, že chytím panička. A natiahne si hnedu. Ježiši Maria, to som čo urobila. Dobre, svetlo hnedu. Trblietkavú, ja si to asi skontrolujem. Lebo už to začína byť také besné. Svetlejšiu. A úplne najsvetlejšiu. Do kútika. Toto si musíme opraviť. Vidím, že som si to dala málo, takže ešte... Potiahnem to až takto za ten oblúk. Dobre. Dobre. Zobrala som si tienie, ktoré sú extrémne pigmentované a extrémne sa roztierajú, lebo toto akože, toto je masaker. Naozaj. A teraz si vezmem štetec a takýmto jednoduchým ťahom, pardon, jednoduchým ťahom by som mala mať urobené jednoducho tiene. Ono to nevyzerá zle. Dobre, ideme na druhé očko. Ale možno je problém to, že moje prsty sú trošku momentálne... Teda moje nechty sú trošku väčšie, ako by sa patrilo pri tejto technike. Sa mi teda zle nanáša. A teraz neviem, ktorý sme dávali ako druhý. Tento. Dobre. Toto. Sme dávali tento. A posledný sme dávali... Zlatý. Zase vezmem si ešte toto, do tohto kútika. Jediná málo menej pigmentovaná farba z tejto paletky je bohužiaľ tá matná hnedá. Takže tu som si myslela, že bude viacej pigmentovaná. Takže to je také trošku sklamanie. Akože ja mám túto paletku už dlho, ona mi pri bežnom líčení mi to neprekáža, ale takto som si myslela, že tá hnedá bude... Krajšia. Mhm. No, okrem toho, že som vôbec netrafila, že jeden tieň je teda, jedna strana je vytiahnutá hore, druhá strana je úplne dole, takže musím si to takto opraviť. Ako použiteľné to je, ale
si predstaviť, že niekto by sa takto vedome líčil, pretože nemáte kontrolu nad tým, že kde máte akú farbu, napríklad tuto mám tmavšiu, tuto mám lesklé, podobočie sa nikdy ako prechodový nedáva lesklý, môže keby som dala všetky matné, ale je to použiteľné, ale a ja by som to teda nepoužívala ani náhodou. Tuškovým štetcom si prejdem po spodnej línii. Ak je tá hnedá dáko málo pigmentovaná, čo sa je stala, čo takú nepamätám. Do vnútornej linky si dám túto ceruzku od Catrice Inside Eye Highlighter Pen. A dáme si vlastne do vnútornej očnej linky. Spodnej. Ja sa nám prejasním trošku očko. Použijem linku na oči od Aiko Black Magic. Nechcelo sa mi hľadať moju obľúbenú Catrice Calligraph Pro. Ja to asi oľutujem, že som si ho nepohľadala, ale dobre, ideme na to. Urobíme si takú klasickú linku, pretože budeme dávať mihalnice. Aha, táto linka je už očividne na konci svojho života, takže jej. A to už kreslí ako kolom. No nevadí, dobre. Ešte dočasne vymáčknem. Dobre, tak s polovyschnutou linkou sa veľké zázraky robiť nedajú. Takže nariasíme si mihalnice. Zase Catrice Lift Up. Kúpila som si ju teraz nedávno. Uvidíte v zhodnoteniach, nákupoch a recenziách. A toto je teda špirála, ktorá by mala aj vytočiť, aj objem urobiť, aj predĺžiť. A zlepovať ma to nepísali nikde, ale dobre. Budeme si lepiť mihalnice novou technikou. Vyzerá tak hrozne ako na začiatku však. Dobre, a beriem si mihalnicu od Eyelure Fluttery Flight. Ja už mám nejakú dobu, už sú aj také dosť také v horšom stave, takže kvôli tomu si ich beriem, lebo dosť možno, že tieto mihalnice už teda asi nikdy nepoužijem, lebo uvidíte. Teda budem si lepiť mihalnice od spodu oku, áno, ja som z toho trošku v strese. Takže som zvedavá, že toto už, to lepidlo je už na tom aj tak dosť zachytené, takže už nie sú veľmi použiteľné. Bežného provozu, ja síce mihalnice používam viac menej iba na video. Takže ja si vlastne nedávam na tento pásik lepidlo, ale dám si mihalnicu takto. A dosť zle sa mi to teraz ukazuje. Tak, dám si vlastne takto ako keby spredu. Počkáme chvíľku, kým lepidlo zaschne, pretože nechcem robiť ten posledný krok pred mihalnicami, pretože ten posledný krok si chcem užiť spolu s vami, aby sme videli, akú krásnu bodku to za tým celým líčením. Takže, ako ďalšia nová technika, vlastne sa používa lepenie mihalnic od spodu. Takže idem na to. Neviem, ako sa mám k tomu postaviť. Takže Ježiši Maria. To je dobré.
Wow. Toto normálne samé skočilo, keď si dávate šošovku do oka. Akože toto je brutál. No dobre. To je dobrá mihalnica. Ale... Zase to tam samé skočilo. Takže toto akože je brutál a neviem prečo takto nás nikto neučil si lepiť mihalnice, veď toto je nádhera a vyzerá to ako, že toto vyzerá dokonale, úplne, že dokonale prirodzene, toto som ja z toho. Toto je konečná. Odpadla som, teraz som fakt odpadla. Tie mihalnice sú úplne nádherné. Čakajte. Nádherné sú tie mihalnice, fakt. Dobre, takže toto by sme mali a som to totálne ohúrená a keď budem teda líčiť niekoho na nejakú príležitosť, tak určite budem lepiť mihalnice od spodu, pretože toto je pecka. Ale poďme na zlatý klinec tohto videa. A to určite ste videli. To si dievčatá teraz zväčšujú neinvazívne pery. A to... Na čom to robia tie mihalnice? Ja neviem. A to, že urobia toto. Tie pery si vlastne prejdú kontúrkou. Vyplnia si lesko. A už majú vyplnené pery. Tohto sa fakt bojím. Tohto sa bojím viac ako tých mihalnic. No poďme na to. Ježišu Maria. Dobre, dáme si lesk. Použijem tento môj obľúbený odpadný grát, ktorý už končí. A budeme takú nevďačnú úlohu. Robí si k tomu ich pier niečo vhodné medzi ľudí. Ja sa snažím nesmiať, vy sa prosím nás tiež nesmiať. Zjavne nepôjdem nikdy na výplň. Dobre. Takže tie pery sú šialené. To je šialené, ale viem, že na zuboch to mám. Viem, že dievčatá si dneska naozaj tie pery takto veľmi obkresľujú. No na fotku to vyzerá možno dobre, ale... Dobre, takže poďme sa nachystať, aby som to celé predstavila. A teraz mi povedzte, či fakt reálne nevyzerám ako jedna z tých instagramových krások. Nádherne dokonale nastajlovaná, nádherné pery, úzky nožtek, obrovské mihalnice. Poďme si prebrať tieto techniky. Krátkosti, čo sa týka používania lubrikačného gelu ako primer. Bože, tie pery sú otrasné. Primera, tak mne to začalo dosť žmolkavieť, hlavne v týchto miestach a tuto, takže vôbec nie som si istá, že či je to dobré. Musela by som to ešte s nejakým iným make-upom. Čo sa týka toho, že používať obrovské množstvo make-upu. Aj to sa vám začne žmolkavieť. Nevyzerá to naživo absolútne dobre. Vyzerá to ako maska, takže to určite nepoužívajte. Čo sa týka toho kontúrovania a používania líčok do vrchu, podľa mňa to je veľmi dobrá technika, ktorú by si mala naozaj každá žena, ktorá sa líči, si osvojiť, lebo naozaj to vyzerá dobre. Ale ja ešte urobím niečo, drobnosť, aby som to vyšperkovala.
Áno. A ešte takto poriadne. Dobre, môžem ísť na rivieru, háňať si manžela. Ale nemám plavky na jachtu, takže... A už ho kúpim na AliExpress ešte, nestihnú prísť. Ale čo sa týka toho kontúrovania do vrchu a používania líčka, veľmi dobre. Kontúrovanie nosa, ako som povedala, ono je to hlavne teda na fotku. Veľmi by som to nepoužívala na bežný život. Toto laminácia obočia, niekomu sa to hodí, niekomu sa to nehodí. Ja by som si musela na to dlho zvykať a neviem sa na seba vynadiť, ako vyzerám zase. Dobre, ďalej, tá technika tých očných tieňov. Je to rýchle, je to efektné, ale nemáte kontrolu nad tým, ktorý tieň sa kam dostane a ako si to roztriete. Tuto som si, ako ste videli, urobila menej, tuto som si to, bolo viacej toho tieňu, takže to išlo hore, takže za mňa veľmi nie. Tie mihalnice, to je dokonalosť, toto ja si budem lepiť mihalnice už len zo spodu a ja ich ani necítim, absolútne tie mihalnice necítim, to je krása, nádhera. Bože, objavila som svätý grál, aspoň niečo z tohto videa. A tie pery, akože urobte si sami obraz. Takže dúfam, že vás dnešné video pobavilo, pretože ja som sa tu dosť na sebe zabávala. A možno si aj z toho niečo zoberiete, možno, že nie, ale ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Majte pekný deň. Ahoj!